Dívame sa na ten obraz z nadhľadu, hoci sme hlboko pod obrazom. Takže vlastne, keď sa na ten obraz zadívame, tak my ako keby levitujeme a vyjdeme 3-4 metre do výšky a tam sa zastaví náš pohľad. Je to koncipované pre našu psychiku. To žiadny iný maliar predtým neurobil. Bola to veľká hodená rukavica aj tým ďalším talentom, ako bolo napríklad Tintoretto, ktorý urobil veľmi zaujímavú poslednú večeru, mnohí ďalší, aj Rubens a tak ďalej. Ale veľa umelcov, aj významných po Leonardovi, sa uspokojili len s tým, že nejakým spôsobom modifikovali tú Leonardovú poslednú večeru. Je známe, že známy to pop-artový král Andy Warhol robil posledný cyklus podľa Leonardovej poslednej večere a urobil asi 100 variant na poslednú večeru tesne pred smrťou. Ale je to síce Leonardova posledná večera, ale rozhodne minimálne v 70% je to Andy Warhol. Takže tá posledná večera keby inšpirovala a prenášala sa stále ďalej až do 21. storočia a dodnes inšpiruje množstvo aj významných súčasných umelcov.